Pokiaľ si idete kupovať nový pár kolies, tak je dobré vedieť, čo vám k ním pribalí výrobca a čo je treba ešte si dokúpiť zvlášť, aby ste si ich mohli doma hneď zložiť a mohli ste ich začať používať. A takisto vám dám zo pár tipov k tomu, čo je dobré dopredu riešiť, aby vám pasovali na váš bicykel alebo sadu. O kolesách som natáčal už viacero videí, týkali sa viac menej karbonových kolies, jednak sme sa bavili o výhodách karbonových kolies, potom sme sa bavili o tom, aké rôzne cenové relácie sa dajú dneska zohnať a čo môžeme čakať od takto rôzne drahých kolies. Toto video bude poňaté tak viacej všeobecne a poviem vám, čo všetko si z predajne musíte zobrať spolu s tými kolesami domov, aby ste to tam všetko mohli zložiť a hneď tie nové koleská aj vyskúšať a začať používať. Už pri samotnej kúpe potrebné riešiť to, aby ste si tam vybrali správny typ orecha. To je v podstate tá časť, kam budete osádzať kazetu. O nej sa budeme baviť za chvíľu. Pri cestných kolesách sa najčastejšie stretnete s desiatkovými alebo jedenáctkovými systémami. Shimano a SRAM majú tie orechy rovnaké. Keď máte sadu od Campagnolo, tak pri tých lepších kolesách máte ako keby od Novoty možné si vybrať, že buď si zakliknete, že vám pošlú kolesa buď so Shimano orechom alebo na Campu. Pri MTBčku alebo pri 12-kových kazetách je to trošku zložitejšie. SRAM pri 12-kových sadách aj pri ceste to platí, majú ten svoj systém XDR, kde sa to vlastne celá tá kazeta je v jednom kuse a sa tam šrobuje. Pri horských kazetách tam máte tých možností ešte viacej. Dokonca existujú aj také varianty, že môžete niekedy krížiť Shimano a SRAM. O tom vlastne natáčal video aj Imro. Tak toto si dobre dopredu zvážte, aby ste si domov kúpili, zobrali tie kolesa, ktoré vám budú pasovať k vašej sade. Keďže tých rôznych systémov a typov orechov je viacero v dnešnej dobe, tak sa veľmi ľahko môže stať, že nenájdete tú možnosť v tom e-shope, že si tam môžete zakliknúť to, čo potrebujete. Potom sa dá vlastne kúpiť ten orech aj zvlášť. Tam sa treba len pripraviť na to, že podľa toho, aký štandard, aké drahé kolesá sa chystáte si kúpiť, že ten orech bude stať približne 100 až 150 eur. A potom aj podľa toho systému môže byť vlastne rôzna náročnosť jeho inštalácie. Pokiaľ tam máte takýto jednoduchý systém od značky DT Swiss s názvom Ratchet, tak to v podstate stačí len takto vytiahnuť. Ku kolesám budete potrebovať dokúpiť novú kazetu. Tam si môžete vybrať podľa toho, samozrejme aj akú kvalitu, aké prevedenie chcete, či ste lovec gramov, lebo však kazeta môže stať 50 aj 300 eur. Takisto vlastne záleží od preferencií jazdca, či chcete kazetu s veľkým rozsahom, aby tam bol ten ťažký prevod najťažší a ľahký zase naopak najľahší, alebo to chcete tam mať odstupňovanie veľmi jemno. Ja to mám vlastne takto spravené na časovkárskom bicykli, že tam nepotrebujem veľký rozsah, ale mám tam vlastne odstupňované tú kazetu po jednom zube. A tieto všetky veci, čo spomínam, je asi aj ten dôvod, že tí výrobcovia tie kazety tam osadzajú na nové kolesa ozaj len málokedy. Pri kolesách treba riešiť aj brzdenie. Pokiaľ ešte nepoužívate kotúčové brzdy, ale máte klasické brzdové špálky a kupujete si karbonové kolesá a predtým ste mali hliníkové ráfiky, tak treba kúpiť na tie karbonové ráfiky špeciálne brzdové gumičky, tzv. Korkové. Pokiaľ kupujete si len hliníkové ste mali a kupujete si nové hliníkové, tak tam nemusíte riešiť nič, môžete nechať to, čo máte na bajku. A teraz si môžeme povedať, čo nastane, ak používate už kotúčové brzdy. Nové kolesá nenájdete osadené s brzdovými kotúčmi z viacerých dôvodov. Jednak ich je niekoľko rozmerov. Na ceste používame najčastejšie 140-ky, 160-ky. Nahore tam teda tie rozmery idú ešte vyššie. Takže v prvom rade si musíte vybrať správny rozmer kotúča. Takisto vlastne sú najbežnejšie používané dva spôsoby, ako sú tie kotúče upevnené na náboje kolies. Buď tam máte takýto center lock systém alebo tie klasické skrutky. A potom vlastne, čo ešte spomeniem s kotúčmi, takisto aj pri tých kazetách sú rôzne cenové relácie brzdových kotúčov. Čím si kúpite drahší brzdový kotúč, tak mal by vám lepšie brzdiť, lepšie odvádzať teplo, rýchlejšie sa ochladí. Pokiaľ tie kotúče sú zaťažované, tak by sa nemal tak vlniť. Spomínal som kotúčové brzdenie, tak najčastejšie budete mať na bicykli a na kolesách osadené pevné osy. Tam si dajte len pozor, že či nemáte nejaký neštandardný rozmer alebo v prípade na horáku, či nepoužívate boostový rozmer. Tie pevné osy nehľadajte v balení kolies.
Tie bývajú najčastejšie súčasťou rámu bicykla samotného a pokiaľ na ceste ešte používate rýchloupináky, tak tie sa, pokiaľ viem, používali len v jednom rozmere, tie bývajú najčastejšie súčasťou nových kolies a tam môžete v podstate len riešiť to, že do budúcnosti, ak si chcete kúpiť nejaké titánové alebo nejaké krajšie, tak si to môžete takto vytuniť. Tieto karbonové fast forwardy od holandskej značky s názvom F3, ako vidíte, sú plášťové. Pásky tam ešte nie sú osadené. Niekedy sa môžete stretnúť s tým, že tam budú už osadené aj samotné pásky. Tu nám vlastne fast forward dáva spolu s balením ku kolesám aj originál pásky, takže si ich nemusíte kupovať zvlášť, nemusíte riešiť, či máte správnu hrúbku. To vlastne za vás vyriešil už výrobca. Tu spomeniem len takú zábavnú príhodu, že mal som požičaný bicykel teraz v Španielsku a tie kolesa tam boli z takých skôr lacnejších a boli tam osadené veľmi nekvalitné pásky od Novoty, takže sa mi vlastne stále posúvali a dostával som niekoľko defektov, takže to je tiež taká rada, že tie pásky, aj keď sú tam možno osadené od Novoty, tak si radšej skontrolujte, či ozaj zakrývajú tie diery tak, ako by mali. Pri páskach spomeniem ešte to, že pokiaľ sa chystáte si napríklad cestné kolesa prerobiť na bezdušový systém, o čom som natáčal už zvlášť video, tak myslíte na to, že tam treba trošku robustnejšie pásky. Na horských bicykloch tam väčšinou nie sú také vysoké tlaky, takže tam sa toto nejako extra nerieši. Ale teda ešte špeciálne s bezdušákmi myslíte na to, že ten systém vyžaduje špeciálne ventilky a niektorí výrobcovia, ako napríklad Fast Forward, je taký fajn a šikovný, že vám ich pribalia priamo k novým kolesám. Veľmi bežným scenárom a hlavne pri cestnej cyklistike bude to, že máte na bicykli od Novoty osadené nejaké jednoduchšie, lacnejšie hliníkové kolesá a vy si ten druhý pár kúpite nejaké pekné, vysoké karbonové kolesá. Potom, ak chcete jazdiť ešte klasické duše, tak myslíte na to, že bude treba kúpiť dostatočne dlhé ventilky buď na tých dušiach samotných, alebo sa predávajú tzv. Redukcie. Tá redukcia v podstate len slúži na to, že aby strčal ten ventil z toho vysokého ráfika von. A toto vlastne rovnako budete musieť riešiť, aj pokiaľ si kupujete galuskové kolesá. Tam teda tie duše s dlhým ventilkom sa nepredávajú, tam budete potrebovať tie spomínané redukcie. Ak si kupujete nejaké lepšie kolieska, tak vám výrobca vie k ním pribaliť aj vaky alebo obaly na tie kolesá, takže ich môžete jednoducho prevážať. Pokiaľ budete rozoberať bicykel do auta, tak ich môžete vlastne využiť na to, aby ste si chránili ten bike v tom kufri samotnom. Alebo čo ma napadá ako veľmi dobré riešenie pre tých, ktorí bicyklujú trošku viacej, tak keď si kúpite nové kolesa, tak tie staré ani nepredávajte. Každý cyklista, keď má doma dva páry kolies, tak má istotu, že keby sa náhodou stalo, že trafíte nejakú jamu a tie jedny kolesa musíte dať nejako servisovať, tak aby ste mali na čom jazdiť. Čo som si nechal úplne na záver, tak to je celkom taká očividná jednoduchá záležitosť. Ako vidíte, na týchto fast forwardoch nie sú do ničoho obuté. Plášte takisto nechávajú tí výrobcovia, aby si tam zákazníci osadili, aké potrebujú. Je ich niekoľko rozmerov, milión výrobcov na horskom bicykli, to platí ešte dvojnásobne, takže to si potom tam dáte podľa ľubovôle, na čo máte chuť, čo vám funguje a čo máte osvedčené. Myslím, že som na nič nezabudol. Teraz vlastne, keď si prinesiete ideálne v tých vakoch novúčke kolesa domov, tak budete mať so sebou aj všetky tie potrebné veci, môžete si to doma poskladať a vyraziť na tých nových kolesách. Verím, že si to užijete, ten pocit si dobre pamätám a vždycky sa na neho teším. Čaute.